keď sa rozprávame s Košičanmi a ja od svojho zvolenia som si dal jednoznačné ciele dotiahnuť maximum peňazí do Košíc. 77 miliónov eur sme podporili, keď mali prísť na električky na jazere. Jednoznačne sme lokál patrioti. Želám vám príjemné predpoludne, sledujte reláciu Karty na stôl, ktorú vysielame v rámci denníka Plus jeden deň. Ja sa volám Noro Dolnický, môjim dnešným hosťom je poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za Hlas, sociálnu demokraciu a krajský predseda strany Hlas v Košiciach, pán Igor Šimko. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne, že ste prišli. Preberieme skutočne viacero tém, najmä novelu zákona o Košiciach, kde ste teda predkladateľ spolu s pánom Sitkárom. Ešte predtým, ako začneme aj k tej aktuálnej schôdze, ktorá sa začína dnes o 13. hodine, by som veľmi rád pozdravil všetkých tých, ktorí ste s nami naživo, pretože sledujete reláciu naživo na stránke Plus.sk alebo na našom YouTube kanáli Plus jeden deň, prípadne priamo na Facebooku denníka Plus jeden deň. Ďakujeme za všetky vaše komentáre. Pán poslanec, budeme hovoriť o tých Košiciach, ako som povedal, ale o 2 hodiny sa začína schôdza Národnej rady. Je tam niekoľko sporných bodov, ja som si vybral asi ten najspornejší z tohoto víkendu. Predsa je to návrh ministerstva vnútra na zrušenie úradu na ochranu oznamovateľov. V opozícii sa to stretlo s ostrou kritikou, dnes k tomu majú mať tlačovú besedu mimovládne organizácie, chystá sa protest pred Národnou radou o 17. Saska, PS a takisto mimoparlamentní demokrati. Prečo je vlastne nutné rušiť túto inštitúciu, ako to viete vysvetliť, a nahradiť ju novou inštitúciou? Táto inštitúcia má v prvom rade nahrádzať dodnes možno sporné situácie, kedy nedochádza k vyváženému vzťahu medzi zamestnancom a zamestnávateľom v tomto procese pri tom whistleblowerskom ako keby úrade. Má to taký novodobý výraz, ale je to v princípe to, že keď niekto má pochybnosť, že jeho nadriadený robí veci eticky správne, tak môže dať podnet, tak aby mal určitú ochranu, ak by ho chcel vyhodiť a podobné procesy. Samozrejme sú na mieste, aby boli ošetrené takéto vzťahy zamestnanca-zamestnávateľa. Ale ten raz prichádza skutočne veľmi rýchlo. V podstate po mimoriadnom rokovaní vlády túto sobotu a prišlo to ako blesk jasného neba. Prečo je nutné rušiť ten úrad? Ja už viem, asi šípim, že alebo opozícia už povedala tie argumenty, teda súhlasíte s tým, že je to teda kvôli odvolaniu pani riaditeľky, ktorú inak neviete dať dole? To si nemyslím. Tam ide o vážnejšie, hlbšie témy, skôr o niektoré procesné veci, ktoré nie je možné odkontrolovať z úrovne, poviem to takto, tých aj očetek, aj rôznych ďalších úrovní, kde nedochádza k naplneniu možno tej nezávislosti a toho prešetrenia toho, čo má byť naozaj výsledkom. A to je ten možno časový rámec, kedy tá ochrana má trvať. Dodnes to tak nie je. Ten časový rámec sa má zakotviť. Samozrejme, v rámci konsolidácie prichádza aj k zlúčeniu s iným odborom z Ministerstva spravodlivosti. Obete trestných činov majú patriť pod tento úrad. Ja osobne som za transparentnosť a som veľmi rád, že ten proces, ktorý by mal nastať, výber tohto nového predsedu alebo šéfa tohto úradu, by mal prejsť najprv komisiou, ktorá je zložená z ochrancu práv, z nominantov úradu vlády, s nominantov od prezidenta a zároveň ďalších nejakých odborových organizácií od splnomocnenkyne vlády. Čiže transparentný prístup, 2 ľudia, ktorí budú vo finále, nakoniec vláda nominuje jedného a parlament ho môže zvoliť. No lebo opozícia hovorí, že ide akúsi náplasť na ten ťažký týždeň Matúša Šuta-Eštoka, ktorý bol teda minulý týždeň, a napokon tento úrad prikryl tesne po voľbách tých známych, tú skupinu známych vyšetrovateľov, čiže nemôže to súvisieť práve s týmto, že predsa len vláda nemá inú možnosť, ako napríklad pán Ďurka sa musí, myslím, vrátiť do práce, teda môže sa vrátiť do práce, nemá vláda nejaké iné páky, ako práve zrušiť ten úrad, aby teda mohla ďalej vyšetrovať a prípadne robiť nejaké ďalšie procesné postupy? Skôr ma vyrušuje iná vec, že ako keby tí, ktorí teraz najviac bijú na poplach, jasne sa demaskovali, že práve ich človek tam sedí, tak my sme mysleli, že to má byť nezávislá inštitúcia, ale odhalili sa, bohužiaľ, toto je potvrdenie ich zaradenosti. Áno, a čo sa týka ešte skráteného legislatívneho konania, pretože budete o tom rokovať práve v SLK, je to narýchlo. Kritizuje to aj generálny prokurátor Maroš Žilinka, ktorý napísal status na sociálnej sieti. Skutočne je dôvod na skrátené legislatívne konanie pri tomto úrade? Ja myslím, že kto by pochyboval o tom, že obete trestných činov nemajú mať okamžitú ochranu alebo v takomto aj protikorupčnom prostredí mať náležitú ochranu, tak nesúhlasí s takýmito hodnotami. Ja som toho názoru, že SLK je v poriadku a
možno napadnúť SLK môže ústavný súd, ale akýkoľvek iný právny názor je len formálne vyjadrenie. Ale ten úrad reálne existuje, to znamená, nejaká ochrana tu je. Preto sa pýtam, že prečo je tak nutné narýchlo meniť, pretože vieme, že skrátené legislatívne konanie sa teda uplatňuje v prípade otázkach bezpečnosti, hospodárske, ekonomické škody, živelné pohromy a podobne. Tu nič také nehrozí. Ale hrozí, veď bezpečnosť ohľadom ľudí, ktorí sú obeťami trestných činov, zároveň bezpečnosť ohľadom ľudí, ktorí sú možno v tomto konflikte so zamestnávateľom a na druhej strane aj ekonomická efektivita. Keďže sme v konsolidácii, tak dôjde k spájaniu viacerých úradov. Bol v hre aj úrad pre ochranu osobných údajov. Čiže ja si myslím, že efektivita aj bezpečnosť je na mieste a minimálne dva atribúty z troch sú naplnené. Šéfa nového úradu, ešte možno jedna otázka k tomuto, šéfa nového úradu bude voliť parlament, teda parlamentná vládna väčšina. Zabezpečí to teda skutočne, by som povedal, nestrannosť takéhoto predsedu alebo predsedničky? Cez 3 úrovne prejde výber, čiže najprv komisia zložená fakt z rôznych sfér alebo z rôznych spektier, nakoniec vláda a potom parlament. V parlamente bude môcť zviesť ten, poviem to takto, argumentačný boj za alebo proti každý poslanec zo 150. Ovšem, samozrejme, keď prídu kolegovia z opozície, lebo naposledy ich prišlo 38, takže zo 71. Pán poslanec, ako som povedal, tak na túto schôdzu ide viacero sporných návrhov, takisto bola včera koaličná rada bez účasti predsedov koaličných strán na pôde parlamentu, aj čo sa týka zákona alebo novely zákona o hazarde z dielne ministra športu a cestovného ruchu Rudolfa Huliaka. Rudolf Huliak sa vyjadril, teraz budem parafrázovať tak, že ako keby už mal teda jasnú podporu poslancov z poslaneckého klubu strany Hlas, keď tu sedel Matúš Šutaj-Štok pred 2 týždňami, tak tvrdil, že teda nie je si istý, že teda poslanci Hlasu prelomia veto prezidenta, pretože súhlasia s jeho námietkami. Tak aký je postoj vášho klubu? Pre nás bolo podstatné, že aj v tom pozmeňujúcom návrhu prešiel pozmeňujúci návrh, ktorý reflektoval aj potreby z MOSu. Teda, aby samospráva mala, poviem to pre diváka jednoducho, pravoveta na to, keď sa štát rozhodne dať niekde kasíno, tak aby samospráva, mesto, obec mohla povedať áno, nie. A bolo to nejakým spôsobom aj takto nejak zabezpečené, aby tá demokracia naozaj fungovala. My sme toto podporili, presadili, nakoniec sme zahlasovali v zmysle dohody. No a teraz je to na stole. Ja si osobne myslím, že bude to už len spor medzi pánom Dankom a pánom Huliakom, takže... A aby som tomu rozumel, to znamená, poslanci Hlasu zahlasujú za tú novelu Huliakovú? Ja s tým nemám ani mentálny problém a zároveň aj kolegovia v rámci konsolidačného opatrenia, čiže príjmov štátu. Toto si vyargumentovali aj na koaličnej rade, takže myslím si, že tam je priechod. Ten konflikt bude medzi pánom Dankom a pánom Huliakom. Ale prezident Peter Pellegrini je čestný predseda stále Hlasu. Pôjdete proti čestnému predsedovi Hlasu? Lebo on v podstate vrátil ten zákon opäť na rokovanie parlamentu. Bude k tomu ešte určite nejaká debata. Ja som presvedčený, že sa dozvieme možno nejaké detaily, novinky, možno nejaké akceptácie pripomienok, možno nejaké úpravy, pretože ešte to ide do výborov. Samozrejme, finančný výbor včera to mal a bude to mať nejakú rozpravu aj v parlamente. SNS sa už vyjadrilo, že teda nezmení svoj postoj, takže zrejme asi Rudolf Huliak nebude úspešný v rámci prelomenia veta prezidenta. Samozrejme musíme počkať na samotné hlasovanie, uvidíme, ako sa to vtedy vyvrbí, ale opäť, ak by sa tak nestalo, opäť to môže zážať nejakú iskru teda v rámci koalície, nejakých nespokojností, prípadne opäť nejakých problémov. Neočakávate? Alebo môže sa stať, že sa koalícia opäť dostane do krízy a aj kvôli tomu, čo sa stalo Petrovi Kmecovi, ktorý bol odvolaný teda minulý týždeň z postu podpredsedu vlády. Ako vy to vnímate v Hlase? Téma koalície alebo stability koalície nemôže byť založená len na zákone o hazarde, pretože toto je naozaj vec, ktorá síce nebola v programovom vyhlásení vlády, na druhej strane má zabezpečiť príjem do štátneho rozpočtu a určitú kontrolu štátu. My sme boli za silný štát aj v kampani a toto ja budem vždy presadzovať. Čiže mňa toto nevyrušovalo, že hazard má mať kontrolu štátu, pretože je to vec, ktorú sme de facto aj podpísali svojou kampaňou. Áno. Na druhej strane nie je dobrý hazard, s tým súhlasím, mnohokrát to ničí rodiny, na druhej strane je to aj choroba byť gamblerom, takže toto sú veci, ktoré nie sú jednoduché spoločenské témy, ale ak ho úplne zakážeme, presunú sa do garáží, do pivníc, do rôznych zákutí. Do tej čiernej zóny. Áno, trošku ste sa mi vrátili k hazardu, ja som sa pýtal len toho Petra Kmeca, viem, prepojil som to, ale teda aj tá druhá časť otázky znela, teda aké sú nálady momentálne vo vládnej koalícii, pretože boli tu skutočne silné vyjadrenia, či už predsedu strany alebo aj Tomáša Druckera o možnej koaličnej kríze práve kvôli spôsobu a forme odvolania pána Kmeca z postu podpredsedu vlády. Je tento spor už zažehnaný? Bolo naznačené, že bolo dosť nekorektné takto, poviem to, predbehnúť predsedu strany a možno aj pána Kmeca vo vzťahu k prezidentovi a k jeho demisii pred nejakým časom. Ano. Pán premiér urobil možno rozhodnutie, ktoré bolo neštandardné. Mal na ňo ako premiér na jednej strane právo
právo, na druhej strane sú nejaké vzťahy v koalícii, ktoré by mohli byť dodržiavané. My dnes vidíme Petra Kmeca ako top odborníka, ktorý môže zastávať aj pozíciu predsedu výboru pre európske záležitosti. Je nespochybniteľný káder, keď to takto poviem. Je naozaj svetový diplomat, ktorý urobil kus dobrej práce a 4 miliardy zo 6 naozaj obhájil do dnešného dňa na úrovni Európskej komisie. Plán obnovy dnes pomáha v regiónoch, takže obrovské miliardy sa dostali priamo do regiónov, priamo do všetkých krajov Slovenska, od zdravotníctva, školstva, inovácií. Naozaj toto sú veci, ktoré sú nespochybniteľné. Áno, odbornosť Petra Kmeca skutočne nikto asi nemôže spochybniť. Ja sám som s ním robil veľmi veľa rozhovorov a skutočne odborne je veľmi pripravený a je skúsený diplomat, či už zo Spojených štátov amerických alebo vo Švédsku, myslím, ak sa nemýlim, bol teda diplomatom takisto, ale predsa ide do parlamentu. Vy ste našrtli, že by zrejme mohol byť aj teda predseda Eurovýboru, čo je doteraz pán Ferenčák. A to môže byť trošku opäť problém, tak ja sa chcem opýtať teda, či Hlas je už rozhodnutý, že podporí pána Kmeca na šéfa Eurovýboru, čo skutočne pri jeho odbornosti je veľmi logická vec, ale je už na tom zhoda v klube. A čo pán Ferenčák? Akýkoľvek politik, keď robí politiku v parlamente, je v prvom rade poslancom. To, ak je niekto podpredseda parlamentu, prípadne predseda výboru, podpredseda výboru, to je naozaj niečo, čo nemôže hodnotovú orientáciu človeka, ktorý je niekde zaradený aj politicky a zároveň je poslancom parlamentu a má tu možnosť rozhodovať, nemôže ho to limitovať svojou osobnou ambíciou. To sa asi zhodneme, pretože každý hlasuje podľa svojho vedomia, svedomia a nejakých hodnôt, za ktorými tam išiel. Ak to úprimne myslí pán Ferenčák, nemôže ho názorovo odlíšiť od jeho doterajšieho stavu a do toho, že podporuje vládnu koalíciu a podporuje vládu, túto, kde Hlas je súčasťou. Nemôže ho toto limitovať, aby nehlasoval za, proti pri niektorých veciach, ktoré majú pomôcť vláde, majú pomôcť ľuďom, majú pomôcť ekonomike Slovenska. Toto sú zásadné veci. Dnes nie je na programe dňa, možno v priebehu schôdze sa dozvieme niektoré ďalšie postoje, ďalších klubov. U nás je stav taký, že keď si porovnáme pána Ferenčáka a pána Kmeca, jednoznačne prevažuje tými skúsenosťami a odbornosťou pán Kmec. To znamená, z toho, čo hovoríte vám poslanec, budete teda navrhovať pána Kmeca na šéfa Eurovýboru? Ja s tým nemám nejaký mentálny Vy hovoríte osobne alebo za klub teraz, aby som vedel? Ja hovorím osobne ako osobne poslanec. Hovoríte, že teda... Nie som zviazaný žiadnymi funkciami. Áno, ale pán Ferenčák je poslanec, ktorý teda skutočne je členom Hlasu, ale pamätáme si, že aj v rámci tej kríze Hlasu bol na jednej alebo na druhej strane, bol v tej skupine pána Migala, ktorý už nie je teda členom strany Hlas, takisto nehlasoval za konsolidáciu, za rozpočet naopak hlasoval, nehlasoval za zmenu ústavy, ako teda zvyšok Hlasu poslaneckého klubu. To znamená, môžu tam byť, aj keď vravíte, že teda človek by skutočne nemal si nejaké svoje osobné ambície nadradiť na to, že je poslanec Národnej rady. Ale skutočne ste si istí, že pán Ferenčák ostane teda členom ešte poslaneckého klubu Hlas, respektíve členom koalície dokonca? Ak to myslí úprimne a od začiatku hovorí od tých svojich ako keby tých úskokov, ktoré nastali pred rokom, že je podporovateľ vlády, chce, aby na Slovensku bola stabilita, nemal by z tohto z môjho pohľadu uhnúť a ja osobne som presvedčený, že je stále poslancom koalície. Tak ale rátate s tým, aj s tou možnosťou, že teda bude 78. Na to sú tu iní. Tak ale vy ako predsa ste parlamentný poslanec, máte, predpokladám, nejaké schôdze alebo rokovania vášho poslaneckého klubu, teda predpokladám, že rokujete o tom scenári, že teda pán Ferenčák už nemusel byť členom koalície, prípadne strany Hlas. Je aj takýto scenár na stole? Pána Ferenčáka dodnes nikto nevyhadzuje zo strany, ani to neurobí, ani z klubu, ani z ničoho podobného. Je to koaličný poslanec, má právo hlasovať pri svojich ako keby úskokoch aj možno trošku takým citlivejším tónom, lebo bohužiaľ nám to ukázal. Viete, či hlasoval doteraz s vládou, nebolo to 100%. Ak bude aj náhodou bez toho mandátu predsedu výboru, prečo by nemohol hlasovať s vládou? Ja to nevidím v tom žiaden problém. No je to sú to otázky aj na pána Ferenčáka a určite si ho veľmi rád pozme aj do tejto relácie, keď si nájde čas, ale ešte možno krátko ku komunálnym voľbám alebo regionálnym voľbám, ktoré sa blížia, budú takto rok. Vy ste veľmi aktívni práve aj v regiónoch, však o tom budeme o chvíľočku rozprávať. Ak pán Ferenčák teda prejaví ambíciu opäť kandidovať na post primátora Kežmarku, viem, že v minulých voľbách bola aj úvaha, že by mohol byť alebo mohol kandidovať aj na post predsedu Prešovského samosprávneho kraja. Aj takýto scenár bol hre, tak Hlas ho podporí? Na to je krajský predseda v Prešovskom kraji. Následne po tejto úrovni sa vyjadruje predsedníctvo. Neviem dnes žiadne detaily, takže... Hovorím tak výhľadovo sa pýtam. Teda, ja viem hovoriť za Košický kraj. Jasné. Na každú tému. Ešte dovolte poslednú otázku k tej politickej časti, k tej úvodnej časti, skôr ako prejdeme do regiónu Košíc. Opýtam sa vás na
na tú výzvu Matúša Šuta Eštoka a takisto aj pána Druckera, čo sa týka odvolania aj pána Ráža pre nehody na železniciach v tomto kontexte, prípadne samotného Samuela Migala, čo je také červené súkno pre poslancov a všeobecne si myslím, že pre Hlas sociálnu demokraciu trvá táto výzva ešte, aby pán premiér sa zachoval rovnako ako pri pánovi Kmecovi? My sme naozaj naznačili, že chceme dodržiavať aj určitú parlamentnú možno prax, etiku, čiže predpokladám, že v koalícii je zhoda na tom, aby sme do konca roka otvorili odvolávania ministrov. Tam bude priestor na to vyjadriť sa ku každému jednému, ktorý má byť odvolávaný. Bude to zlúčená rozprava. My na konci budeme politicky postupovať tak, ako je pre nás správne, aké sú koaličné. Čiže rozpráva bude otvorená, lebo to opozícia, dosť kritizuje, že skutočne niektoré odvolávania sa ťahajú už takmer rok. To, že neboli otvorené, bohužiaľ, bolo to aj v princípe vinou opozície, tak ktorá prišla v počte 38 ľudí zo 71, veď to je výsmech toho, že podpíšu sa niektorí pod mimoriadnu schôdzu a neprídu na vlastnú schôdzu. Ale máte väčšinu, v podstate oni tú väčšinu nemajú, tú schôdzu de facto nemôžu otvoriť, pokiaľ im tie hlasy nedodáte. Ak by sme dali 5 hlasov, koľko im chýba na otvorenie schôdze, nikdy by nebola uznášania schopná. To je bohužiaľ fakt. Tak uvidím, ako sa to vyvrbí, ale hovorím, tá kritika tu je. Možno ešte veľmi krátko je už teda na stole aj odvolávanie pána Ráža, čo iniciovala opozícia, en bloc, teda, že je tam podpisov viacero poslaneckých klubov, opozičných klubov. Ako sa k pánovi Rážovi postaví strana Hlas k prípadnému odvolávaniu? Z môjho pohľadu je v top trojke ministrov Smeru, lebo reálne má na obrovské výsledky a myslím si, že dodáva výborné aj čísla vzhľadom k rozostávanosti diaľnic odovzdaných úsekov, otvorených úsekov. Na druhej strane rozlietal Košice Bratislavu letecký, pre mňa to je naozaj srdcová téma a toto som od prvej chvíle presadzoval. My sme schváľovali aj notifikácie smerom na Európsku komisiu, aby mohli konať a aby to nebola nedovolená štátna pomoc. Ako sa opozícia k tomu postaví? To je asi ich jednoduchý príbeh. My na druhej strane vidíme, že možno pán premiér nemal úplne štandardne rovnaký meter. Povedali to naši čelní predstavitelia strany. Počkajme si na niektoré ďalšie rokovania. Ja si myslím, že koaličný minister nemá byť odvolaný. Dobre, tak môžeme, tak, ak dovolíte, pán poslanec, prejsť postupne do regiónov. Hovoríte, že rozlietal pán Ráž Košice. Skutočne tá linka bola v piatok otvorená. Ozvala sa klimatická koalícia, pochopiteľne aktivisti, ktorí sú proti, že to zanecháva veľkú klimatickú stopu, alebo teda aj opozícia, pána Viskupiča som zachytil zo Sasky, teda podpredsedu finančného výboru parlamentu, ktorý teda skutočne už napísal niekoľko statusov, že tie peniaze by mohli byť niekde inde použité. Pán Ondrej Matej dokonca mne osobne písal ako odborník na dopravu, že teda skutočne radšej by táto vláda mala investovať do železničnej dopravy, hlavne po tých dvoch nešťastiach. Hovorím o sume asi 5 miliónov, ak sa nemýlim, čo sa týka dotácie, ale napriek tomu teda skutočne je to výhodné pre Košičanov, pre Bratislavčanov, ale čo tí ostatní? To znamená, ja sa pýtam, že či skutočne tá dotácia nezvýhodňuje iba tých ľudí, ktorí žijú v Bratislave alebo v Košiciach a v podstate tie peniaze sa mohli rozprestrieť v rámci celého Slovenska, keby sme hovorili napríklad o železnici. O 5 miliónoch na 3 roky hovoríme, aby každému bolo jasné, o akom objeme peňazí hovoríme. Viete, 240 ľudí, ktorí sedia v tom lietadle, nikdy som ich vo vlaku nevidel. Bohužiaľ, ja 2 roky som naozaj vnímal každého, kto vo vlaku sedel, či to bolo ráno, večer. To sú ľudia, ktorí chodili vždy autom, čiže ak klimatická koalícia, ktorá sedí v Bratislave a nepohlá sa odtiaľ maximálne tak do Trnavy, rovnako ako pán Viskupič, má na to takýto názor, tak by som im povedal, nech si pozametajú pred vlastným prahom, pretože všetci chodia autom, všetci majú nejaké svoje ako keby vzťahy k doprave. A mnohokrát sme aj svedkami toho, že sú klimatické summity, na ktoré príde každý prezident alebo premiér alebo ďalšie zastúpenie vlastným pravidžetom alebo vládnym špeciálom. Tak toto sú naozaj veci, ktoré sú neporovnateľné. Na druhej strane ľudia, ktorí prídu lietadlom z východu na západ, idú priniesť niečo do regiónu, idú zarábať, idú dotiahnuť investíciu. My dnes v Košiciach máme naozaj od US Steelu cez Volvo a ďalšie obrovské projekty, ktoré nemusia končiť v Košiciach alebo pri Košiciach, pri Strážskom, pri Michalovciach, pri Sobranciach alebo v Spišskej Novej Vsi, v Rožňave. Chystajú sa nové veľké aj logistické projekty, zároveň aj výrobné projekty, ktoré potrebujú vzťah ku hlavnému mestu, čiže či sú to úrady alebo je to nejaká biznes klientela, potrebuje mať to prepojenie do hodiny, čiže toto je úplne
štandardné. Ja vám naozaj hovorím, za 2 roky som tých ľudí, ktorí dnes sedia v tých lietadlách, nevidel, že by som ich nejakým spôsobom spoznal. To sú všetko ľudia, ktorí chodili autom a ten dopad na klímu cez osobné vozidla mnohokrát ide Košičan alebo niekto z východného Slovenska do Bratislavy autom sám. Čiže je to aj môj prípad často. No, takže je to tak. Spotreba je bohužiaľ neporovnateľná. Ja som paradoxne už mal tú časť, tak jednak som fanúšik lietania, ale aj nejaké pracovné povinnosti ma zaviali na východ. 3-krát už letel od piatku, ale tie linky boli stále naplnené. To skutočne aj ten personál palubný povedal, že do posledného miesta sú tie linky obsadené, ale teda neberiete ten argument, že teda sú to zle investované peniaze. 5 miliónov eur sa vráti podľa mňa aspoň 10-násobne na rozvoj turizmu, regiónu, čohokoľvek, biznisu, čohokoľvek, čo potrebuje ten človek naozaj vybaviť alebo dotiahnuť nejakého partnera. Povedzte niekomu zo západnej Európy, že pôjde 5,5 hodiny z Bratislavy alebo z Viedne, alebo 6 hodín z Viedne do Košic. No ani tam nepríde. Toto je absolútne kľúčová vec na rozlietanie takéhoto veľkého centra, ako je Košice, Košický kraj, pretože naozaj ten deficit, regionálne rozdiely, ktoré tam sú aj vplyvom tohto, že ten bohatší, ktorý vie investovať, má bariéru vzdialenosti. Tak prečo mu to neuľahčiť? Keď príde 100 miliónová investícia, vďaka tomu, že ten niekto si vyberie región, ktorý je takto spojený, ja som absolútne fanúšikom toho, že 5 miliónov bolo správne investovaných a 5 miliónov v železničnej doprave je naozaj, poviem to takto, kvapka v mori, pretože to sú stovky miliónov eur, ktoré potrebujeme umiestniť v koľajniciach a vo vozidlovom parku dopravy. Čiže toto si myslím, že na železniciach výrazne chýbať nebude. Pán Šimko, tak ostaneme v Košiciach, ako ste povedali, ste aj predsedom, krajským predsedom v Košiciach Hlasu sociálnej demokracie. Už ste povedali o nejakých teda ekonomických zvýhodneniach tejto vlády, respektíve stavbách, ktoré teda majú pomôcť regiónu Košice, alebo východoslovenskému regiónu, pretože skutočne si mnohí ľudia myslia, že teda vláda investuje skôr na západnom Slovensku. Skutočne tie automobilky sú tu. Za Košický kraj, ak môžete povedať, teda čo robí konkrétne vláda pre Košičanov, respektíve pre ľudí, ktorí žijú v Košickom kraji? Má absolútnu prioritu Volvo a ďalšie logistické alebo výrobné parky, ktoré sú na to naviazané pár kilometrov od Košíc. Rozhodne robíme maximum preto, aby bola diaľnica na Zemplín výrazne posilnená a jej akcelerácia, jej povoľovania, výstavby, projektovania, čohokoľvek, čo sa to týka, sú na to uznesenia vlády. Ja sám osobne som s kolegom zo Smeru, s pánom Záhorčákom, vyľaďoval možno niektoré princípy, ktoré sa Zemplína majú týkať. Ide o viac ako 800 000 ľudí, ktorých zasiahne takáto pozitívna vec. Tam, kde je cesta, tam sa budujú rôzne priemyselné parky, je tam práca, ľudia tam majú, rodiny si tam môžu založiť, čiže alebo nemusia odísť smerom na západ v rámci Slovenska. To býva skutočne problém, že mnoho ľudí musí robiť tzv. Pracovnú migráciu, pretože nemajú pracovné príležitosti, čiže riešite to. Aby tí ľudia zostávali v tých regiónoch. Macháme na tom a do konca roka budú možno ďalšie posuny. Ja by som sa posunul možno aj k takému zákonu, ktorý teda najmä v Košiciach zdvihol veľký vietor. Vy ste predkladateľom spolu s pánom Sitkárom novely zákona o Košiciach. Je to pomerne, poviem to tak v úvodzovkách, drastický zákon pre tú košickú samosprávu, pretože chcete rušiť mestské časti alebo zlučovať, to môžete vysvetliť, ako to je, chcete znižovať počty poslancov, samozrejme košickí starostovia, niektorí sa zdvihli proti tomuto návrhu, pretože nepoznajú nejakú ekonomickú štúdiu, na základe ktorej ste prišli k nejakým teda výsledkom. Skúsme nájsť najprv rámec tejto novely zákona o Košiciach. Prečo s týmto zákonom do parlamentu prichádzate práve teraz? Keď sa rozprávame s Košičanmi a ja od svojho zvolenia som si dal jednoznačné ciele dotiahnuť maximum peňazí do Košíc. 77 miliónov eur sme podporili, keď mali prísť na električky na jazere. Jednoznačne sme lokál patrioti, ktokoľvek tam sedí, či pán Andy Sitkár, ktorý je z mestského parlamentu, z mestského zastupiteľstva, alebo som to ja nie som člen mestského zastupiteľstva, ale mňa dotazujú naši voliči, aj jeho voliči. Urobte niečo, aby v Košiciach bolo viac peňazí. A toto je racionalizačné opatrenie, ako doniesť viacej peňazí do mesta, pretože sa ušetria. Mnoho Košičanov rozpráva, že 22 mestských častí je svetový unikát. Bohužiaľ je to tak. Porovnajme to s Bratislavou napríklad. Bratislava má 17 mestských častí, ale má úplne iné postavenie vo vzťahu ku kompetenciám starostov a mestských častí. Má úplne iné postavenie k tomu, že každá mestská časť má garantovaného mestského poslanca. Či je to starosta alebo niekto iný, tak z tej mestskej časti je človek v mestskom zastupiteľstve. A ten pán Válo má naozaj toho partnera priamo na prvú a vie presne od neho, čo sa deje. Dnes máme absolútnu anomáliu. V mestskom zastupiteľstve v Košiciach, kde je 41 poslancov, sedí určitý počet poslancov, ale 10 mestských častí, malých mestských častí, kvôli volebným obvodom nemá svojho zástupcu.
absolútna diskriminácia časti Košic, časti Košičanov. Na tom sa zhodli aj starostovia, ktorí sú ľudovo povedané z menších mestských častí alebo z malých mestských častí. Sú to historické mestské časti, ktoré sa možno tak výrazne nerozvíjali ako niektoré novodobejšie a tie väčšie, či už to je dnes možno Lorinčík samostatne, alebo Poľov, možno Barca, Šebastovce, Vyšneopatské ďalšie. Džungľa takisto. Kavečany nemajú vlastného mestského poslanca a to sú mestské časti, ktoré si zaslúžia mať tam ten hlas. A my, keďže sme hlas, tak sme jednoznačne aj v strane diskutovali o tom, ako to urobiť a dať tým ľuďom mandát, dať tomu obyvateľovi tú priamu väzbu na mesto, na primátora. Toto je odpoveďou inšpirovanou zo zákona o meste Bratislava, kde jednoznačne chceme, aby ten človek mal svojho garantovaného zástupcu. Navyšujeme počet mestských poslancov o 10. Na druhej strane konsolidujeme, pretože znižujeme stropy na odmeny pre mestských poslancov. V Bratislave má mestský poslanec 450-460 eur odmenu, v Košiciach je to 918 eur odmena. Čiže my sme jednoznačne pristúpili k tomu, jednou rukou ti dávam, druhou rukou ti nejakým spôsobom musím zreálniť ten tvoj dnešný status, pretože toto naozaj mnohých ľudí trápi. A ja som prešiel naozaj úrovne od diskusie s občanmi, s verejnosťou, boli tam aj mestskí poslanci. No, máte tú iniciatívu skutočne už niekoľko mesiacov. Ja som zachytil napríklad v Košiciach, teraz to myslím, že to bolo na Technickej univerzite, kde ste mali diskusiu možno aj s Košičanmi. Ak sa mýlim, tak ma pokojne opravte, ale kde ste vysvetľovali práve teda princípy tejto novely zákona o Košiciach. Ale vy ste, a tam smeruje moja otázka, že vy ste v podstate s tým začali trošku skôr, lebo ak sa nemýlim, tak zmeny územnej povahy sa dajú robiť v parlamente iba do 1 roka od konania volieb. To už asi nestíhate. To znamená, tie najbližšie voľby už zrejme tento zákon, aj ako ho presadíte v parlamente, už nebude môcť byť platný. My sme maximalizovali našu činnosť už rok a pol dozadu, pretože ľudí trápilo to, že veľa peňazí sa menia na úrady. 8,7 milióna eur dnes ide len na platy a chody mestských častí. Nehovorím o investíciách, nehovorím o žiadnom rozvoji, hovorím len o tých bazálnych nákladoch na ľudí. Na druhej strane my nie sme sociálni netvorí, my chceme, aby tí ľudia normálnym spôsobom či už odišli do dôchodku, alebo vedeli, že v tom roku 2030, kedy chceme účinnosť tejto územnej povahy naplniť, vedeli, že majú iné možnosti, buď ostanú v nejakom zintegrovanom systéme samosprávy na tej mestskej časti, či to bude Košice 1, 2, alebo 3, alebo 4, alebo pôjdu na magistrát. Magistrát sa k tomu tiež môže postaviť nejak, že zintegruje určité odbory, či je to právny, ekonomický, akékoľvek personálne, ktoré možno nevyžadujú takú terénnu odbornosť a terénnu angažovanosť človeka. Toto sú veci, ktoré sa za 5 rokov môžu vyriešiť, čiže účinnosť od roku 2030. My nechceme hodiť ľudí na dlažbu, pre nás je to absolútne prioritné, aby to malo pozvoľný charakter. Na to sme vypočuli ľudí, my sme mali stretnutia na fakulta politológie, myslím, že to bola alebo katedra politológie Filozofickej fakulty UPJŠ. Tak UPJŠka to bola, tak som sa Tuke nemá tieto odbory. Áno, Tuke nemá tieto odbory, ale tak som myslel v rámci auly, respektíve nejakého stretnutia. Áno. Boli tam starostovia, boli tam aj dnešní kandidáti na primátora, takže ja osobne nevidím v tom nejaký problém, ak by sme nediskutovali, tak to problém je. My sme diskutovali, my sme prešli verejné zhromaždenia, alebo keď sa to takto dá nazvať, takúto odbornú bázu, my sme prešli 10 000 názorov od Košičanov. Ja som osobne povedal mnohým mojim známym, choďte do terénu s podpisovými hárkami na našu iniciatívu. Pôvodne to bolo 6 mestských častí, ale my sme jednoznačne povedali, my nechceme ísť hlavou proti múru, my chceme počúvať ľudí. Preto som povedal, povedzte to Šimkovi, odkážte mu to. Ja som si zobral červený zápisník, do ktorého som si zapisoval rok všetky názory ľudí a v tomto zápisníku som mal naozaj veci, ktoré mali vybalansovať ten návrh zákona. Dnes je v hre to, že bude síce navýšený počet mestských poslancov, ale bude výrazne znížený počet miestnych poslancov, pretože po tejto reforme dôjde k určitým úsporám, ktoré majú priniesť. A počet starostov, samozrejme. Počet starostov z 22 sa stanú 4. Ja sa opýtam sa na to územné členenie, lebo to je asi veľmi zaujímavé, to aj ľudí, ktorí žijú v Košiciach, bude zaujímať, ako to navrhujete, ale opýtam sa možno na istý rozpor s ústavou, pretože vieme, že ústavný súd posudzuje, či sa môže zákon meniť územná samospráva v prípade, ak neprebehlo nejaké miestne alebo lokálne referendum. Predsa, ako vravíte, tá iniciatíva je tu už niekoľko mesiacov, prečo ste nešli možno formou nejakých tých alebo formou celokošického referenda, aby ste to nejako právne ošetrili? Možno vás prekvapím, ale my sme vypočuli zároveň mesto Košice, my sme vypočuli radu starostov, mestskú radu. Na mestskom zastupiteľstve som niekoľkokrát vystúpil, diskutovali sme s mestskými poslancami, niektorými, ktorí sú aj starostovia samozrejme. Dospeli sme k záveru, že sú
nie je dnes možné dohodnúť sa z ich strany, pretože to sú konflikty záujmov na každom jednom tomto fóre. My sme vypočuli 10 000 ľudí, ja som si to všetko podrobne zanalyzoval, vypočuli sme na maximum každú jednu túto stavovskú organizáciu a chcem pochváliť aj mesto Košice, ktoré reflektovalo veľmi pragmaticky aj na uznesenie vlády, ktoré existuje z 24. septembra a to jasne hovorí, vybalansujte, konsolidujte zákon o meste Košice, respektíve túto dvojúrovňovú samosprávu, ale tak, aby prišlo aj k naplneniu cieľa dať kompetencie tým, ktorí ich mať majú. Mať poviem to takto, do maxima, aby boli bližšie k občanovi. Na druhej strane to, čo vie robiť magistrát a to, čo vedia robiť tieto 4 celky, tak nech to robia. Ale na druhej strane my musíme maximalizovať to, aby ten hlas ľudí nebol potláčaný a preto sme rešpektovali aj postoj mesta, ktorý naozaj mám list z magistrátu, je to v procese, je to na ministerstvách a ten hovorí, aby mali možnosť ešte rozhodnúť možno nejaké právo posledného výstrelu, keď to takto poviem, kým dôjde k naplneniu tohto návrhu, ktorý hovoríme my. My sme dali nejaké parametre do tohto návrhu, ktorý je dnes na ministerstvách. Mesto Košice, ak bude mať nejaký kompromisný návrh medzi sebou a sú ochotní si to aj na základe svojich nejakých detailov odsúhlasiť, tak nech v roku 2026 urobia aj referendum. Ja s tým nemám žiaden problém. Ak sa uznesie viac ako 50% ľudí na tom, či chcú alebo nechcú takýto model, ktorý oni povedia, prečo by to nemalo byť? My dnes nenapádame to, aby ľudia hovorili, že nie. My hovoríme to, keď do konca roka 2027, to sme dali do pozmeňováku, nenaplnia ten cieľ racionalizácie počtu mestských častí, aby sa šetrili peniaze ľudí, Košičanov a išli na rozvoj mesta, na služby. Toto je dôležité. Myslím, že to by sme mali skutočne vysvetliť, že koľko teda plánujete ušetriť. Ja mám teda údaj okolo vyše 8 miliónov eur, teda že sa plánuje ušetriť, ale kam tie peniaze potom investovať, lebo skutočne tie služby, teda či už mestských častí alebo služby mesta sú stále drahšie. Mesto kvôli rozpočtom ich musí obmedzovať a podobne, čiže budú tie peniaze prioritne určené na rozvoj tej kvality toho života obyvateľov? Ešte dokončím predošlu. Ak nerozhodnú do konca roka 27, tak v roku 30 príde do účinnosti táto novela týmto spôsobom, ako som doteraz vysvetlil. A my stále dávame pomocnú ruku, aby sa to nejakým spôsobom demokraticky vyriešilo. Dnes je pad. 30 rokov v Košiciach je pad na tom, kto má mať v mestských častiach viac kompetencií, ktorá má byť, nemá byť. Možno to skončí tak, že zostanú len malé mestské časti a veľké mestské časti sa zlúčia do magistrátu. Možno to bude nakoniec výsledok, že iba Košice 1, 2, 3, 4 ostanú a magistrát. My dnes nevieme, ako sa ešte táto téma vyvinie, ale my dávame maximálnu podporu. Dotknem sa tých financií. To je dôležité. Dnes toto je fakt reflexia na veci, ktoré povedala mamička, že potrebujú nové ihrisko. No tak mestská časť povedala, magistrát to rieši. Magistrát povedal, nie sú na to peniaze, alebo platíme mestským častiam úradníkov. No toto je začarovaný kruh, ktorý dnes nemôžeme akceptovať a ja neviem povedať na úrade vlády, pošlite 10 miliónov do Košíc, lebo treba nejaké veci vybavovať, pretože to sa tak nedá. To by zase diskriminovalo iné mestá, mestské časti a podobne. Dnes je absolútna priorita sfunkčniť elektronizáciu, zracionalizovať všetky procesy tak, aby od roku 2030, od toho nasledujúceho, nie toho najbližšieho volebného obdobia, bola naozaj občanovi na prvom mieste, samospráva, poviem to takto, že tvárou v tvár, na druhej strane, aby sa mu nevzdialili služby, ale aby peniaze, ktoré sa ušetria, mohli ísť do športu, mohli ísť do chodníkov, mohli ísť do MHD, kde je každý rok 5 miliónový deficit, mohli ísť do ďalších rozvojových projektov, do ciest, do chodníkov, do čohokoľvek. Ten šport v Košiciach naozaj potrebuje nakopnúť. Ja dnes vidím krásne zrekonštruovanú plaváreň, do ktorej išlo takmer 20 miliónov eur, ale Košičania si to zaslúžia jednoznačne, pretože toto sú veci, ktoré viete z ušetrených peňazí financovať. Tam bolo samozrejme aj fond na podporu športu a ďalšie financovania. Hovorím to ako príklad toho, že práve z ušetrených peňazí na procesoch, ktoré dnes sú zdupľované mnohokrát a elektronicky nefungujú, tak od roku 2030 sa budú môcť presunúť tie peniaze tam, kde ich ľudia chcú. Ešte sa vrátim k tomu počtu teda mestských častí, aby sme to dovysvetľovali, pretože vy ste to tak naznačili, že ako sa Košičania dohodnú, tak to bude, ale ak sa nemýlim, tak váš návrh uvažuje o 4, respektíve 4 mestských častiach. Na základe akého územného teda rozvrstvenia alebo rozčlenia by to bolo? Uvažuje o 4, ak sa nedohodnú inak. Áno. Ak sa nedohodnú starostovia a ak do toho dajú referendum, viete, keď si naozaj povedia, že chceme referendum o tom, každý jeden starosta urobí svoju kampaň, či súhlasia s modelom, ktorý bude prijatý, alebo nesúhlasia,
Ja som tomu otvorený. Aký je teda ten váš model? Aby sme to možno vysvetlili. Čo sa týka 4 mestských častí, kopírujú teda Košice 1 a 4? Absolútne. My sme mali prvotný názor Košice 1, 2, 3, 4 plus samostatne Staré Mesto, samostatne Luník 9. Bolo viacero diskusí o týchto veciach. Umenie možného je v politike naozaj na mieste a ja som partner toho, aby bola väčšina na dohodu. Predsednička Rady starostov pani Kovačevičová povedala, že bolo by dobre možno, keď už akokoľvek uvažujeme, tak nech to kopíruje okresy. Ja som to rešpektoval, vypočuli sme naozaj tých najpovolanejších, čiže bolo to nejaký hlas z tejto úrovne. Ja som sa tomu nebránil od začiatku, ale mal som prvotný názor iný, ale hovorili to mnohí ľudia, ktorí možno Luník 9 brali nejak diskriminačne a podobne, ale to bola naozaj odpoveď možno na eurofondy, ktoré budú samostatne pri tej marginalizovanej rómskej komunite, keď má 90% a viac takéto početnosti ľudí, tak má úplne inú pozíciu vo vzťahu k fondom na úrade vlády, na úrade splnomocnenca pre komunity. Takže toto sú veci, ktoré pragmaticky dávali spätnú väzbu, ale v Starom Meste ja si myslím stále, že by Staré Mesto malo mať samostatnosť. Na druhej strane, ak nie, tak my v tom návrhu poslednom, ktorý reflektuje takto centrum toho Košice 1, by malo byť v Starom Meste. Takže vyvážili sme to z každého smeru. Naozaj toto nie je o hlasenie, je to o smerenie, je to o Saskene, je to o KDH, o PSK, to je jedno. Proste dnes chceme priniesť model, ktorý naozaj má dať odpoveď na šetrenie, na maximálnu komunikáciu toho človeka s mestom, s mestskými časťami a na druhej strane aj nové investície do Košíc a demokraciu. Ten zákon je v parlamente. Máte už podporu od koaličných partnerov? My rokujeme s každým koaličným partnerom, dokonca aj s nekoaličnými partnermi, ktorí chcú nejakým spôsobom prispieť k tomu, aby to malo rácio. Dnes sú aj poslanci KDH aj vo výbore pre verejnú správu, aj v pléne, s ktorými diskutujeme o tom. Čiže pre mňa je toto kľúčové. Viete, tam sa stierajú politické trička, ide o nejakú reformu Košic, ktorá by mala byť dokončená. Nebude akútna, nebude rýchla, nebude nejaká šoková, ale bude pozvoľná a bude mať rácio. Takže toto je náš cieľ, aby sme toto dosiahli. Tak uvidíme, ako to dopadne. Ešte sa opýtam ku Košiciam, pretože už vidíme po celom Slovensku billboardy, už sa začala kampaň pred teda voľbami regionálnymi a komunálnymi, ktoré budú takto o rok a niečo menej dokonca. Vie už, koho Hlas postaví na primátora mesta Košice? Hlas dnes nemá nominovaného kandidáta na primátora Košíc. Lebo už sú aj nejaké objavujú, už sú aj na billboardoch v Košiciach. Áno, to je prirodzené a ja si myslím, že treba začať rok pred tým, pretože tí ľudia musia vedieť, kto ich má chuť zastupovať a zároveň majú právo vedieť, s čím sa ten človek spája. Ja osobne si myslím, že Košice sa môžu mať dnes aj lepšie, ako sa majú. Na druhej strane nekritizujem mnohé veci, za ktoré Košice nemôžu, alebo Košičania nemajú tieto možnosti. My sme od prvej chvíle robili maximum, aby eurofondy do Košic prišli. Je to úzka komunikácia s mestom vo vzťahu k električkovým tratiam, k novým vozidlám, k dopravnému podniku. Toto sú peniaze, ktoré naozaj viete na maximum dotiahnuť do mesta, pretože pripravenosť takýchto inštitúcií je veľmi kľúčová z môjho pohľadu. Viete, čo sa vás opýtam? Vy budete kandidovať na post primátora alebo predsedu Košického samosprávneho kraja? Nemám záujem kandidovať na post primátora Košíc. Ale na Košický samosprávny kraj? Usmievate sa? My dnes diskutujeme v koaličných kuloároch aj s ďalšími stranami o tom, aby sme mali jednotného kandidáta, pretože dnes tá rozdrobenosť nikomu neprospieva. My dnes musíme mať naozaj jednotný postup, keď chceme doniesť a doručiť výsledok. Pre nás je absolútne kľúčové, aby ľuďom v Košickom kraji sa žilo lepšie. A to, či pôjde niekto za Smer, za SNS, za Hlas alebo za ďalšie strany, rozdrobe sa hlasy. To znie ako kampaň trošku, to samozrejme, že politika nerozhoduje, ale rozhodujú ľudia. Trošku je to také heslo. Áno, ale každý má svoje publika, každý má svoje regionálne zastúpenie, čiže ja rešpektujem aj to, kto nominuje tú osobu alebo tú osobnosť a my dnes diskutujeme s koaličnými stranami, ale aj ďalšími v regióne, aby sme priniesli jednotný postup. Z nášho pohľadu na úrovni Košického samosprávneho kraja nedochádza k využitým možnostiam naplno, na 100%. Bohužiaľ ten vzťah k vláde je veľmi komplikovaný. Pán súčasný predseda Trnka mnohokrát sa vyjadril veľmi negatívne aj na predošlú, aj na súčasnú vládu. Nás to mrzí, pretože ja poviem osobne, na úrade Košického samosprávneho kraja som bol v roku 2017 naposledy. Nevyvolali žiadnu debatu, nič ako keby nepotrebujú, ale na druhej strane
prídu a povedia, že všetko je zlé. Mňa to mrzí, pretože napríklad v Košiciach diskutujeme veľmi úzko, či sú to starostovia, alebo je to vedenie mesta, alebo mestské firmy, ktorým vieme pomôcť. Ak to takto vyhodnotili na úrovni samosprávneho kraja v Košiciach na kraji, tak ma to mrzí, ale mohli z toho mať nejaké benefity, ktoré im môžeme možno minimálne komunikačne zvýhodniť alebo pomôcť a možno ich informovať, ale tak rozhodli sa ísť takouto cestou. Pán Trnka je tam už druhé volebné obdobie, nesie si za sebou alebo so sebou nejaké kauzy. Ja si pamätám, keď bol prvýkrát zvolený, vtedy kandidoval aj dnešný predseda parlamentu, pán Raši, na predsedu KSK. A už vtedy, myslím, že tam bolo aj podanie na ústavný súd na prepočítanie hlasov, to znamená nejaké nie veľmi ideálne vzťahy tam boli aj teraz. Teda máte ambíciu ako Hlas, keď už nehovoríte za seba, nahradiť pána Trnku asi vašim kandidátom? My prinesieme jednoznačnú odpoveď na súčasné, poviem to takto, iba PR-ové vládnutie súčasného vedenia. Viete, my sme dnes svedkami toho, že rekonštrukcie ciest sa predávajú ako niečo úplne perfektné, čo človek si musí vážiť z úrovne kraja. Ja súhlasím, že cesty robiť treba, ale je to samozrejmosť. My 3 cm vrstvu asfaltu nemôžeme brať, že je to absolútny vrchol manažerskej kompetencie, ktorá sa podotýkam za 3 roky rozpadne. Hej. Čiže do ďalších volieb zase sa striha páska, že máme ďalšie 3 cm asfaltu. Toto nemôže byť manažerský výkon takéhoto veľkého kraja. Na druhej strane musíme jednoznačne povedať, do toho kraja treba napumpovať množstvo peňazí. Je to absolútne kľúčová vec. Či sú to eurofondy, či sú to investície, ktoré majú pomôcť aj tomu súkromnému sektoru, nie len obciam a mestám, ale aj tomu súkromnému sektoru, lebo kde vie urobiť rozvoj ten kraj, tak to je nepomerne určite od zdravotníctva cez sociálne veci, ale aj ďalšie veci. Nie je to len o kultúre, o turizme, je to aj fakt o veciach, ktoré vie aj možno developersky podporiť takýto kraj, vie naozaj urobiť všetko preto, aby ten investor bol pritiahnutý do tých Košíc a do toho krajského mesta alebo do všetkých regiónov. Čiže tí ľudia nemajú odchádzať ani z okresov do Košíc, na druhej strane nemajú odchádzať ani z toho kraja na západ. Možno ešte to časové hľadisko, pretože ako som vravel, Progresívne Slovensko už predstavilo kandidátov aj na primátora Košíc, aj na predsedu KSK, kedy Hlas, prípadne v rámci nejakej koalície chcete predstaviť svojich kandidátov, pretože ako vravím, je rok do volieb. Dnes prebiehajú rokovania, ja verím, že do Vianoc budú z toho výstupy, možno nejaké koaličné dohody, ktoré majú garantovať jednotný postup v regiónoch. Pre mňa je absolútne kľúčové, aby sme hovorili jedným, poviem to takto, hlasom. Sice si to hovoríme takto ako na našu stranu, ale jedným hlasom preto, aby aj tie ostatné zastúpenia regionálne tých ľudí, hovorí sa, že politické strany, ale to v prvom rade sú ľudia, ktorí aj tých nominantov alebo tých lídrov volia, je absolútne kľúčové, aby tí ľudia v prvom rade boli spokojní, aby možno to dnes videli, že či ten, kto bude vybratý, dával im už teraz možno nejakú tú spätnú väzbu bez toho, aby od nich niečo chcel. Pán poslanec, čas našej diskusie sa naplnil a opýtam sa ešte na energopomoc, pretože vy ste spravodajcovali práve v parlamente tento návrh, tak dovoľte aspoň 2 otázky. Poprvé je tu tá veľká kritika, že teda síce vláda hovorí o adresnosti tohoto návrhu, napriek tomu 90% domácností dostane tú pomoc a dokonca tie, ktoré nedostanú, ešte sa môžu nejakým spôsobom odvolať a dožiadať si nejakú tú pomoc. Je 90% energopomoci adresná energopomoc? Jednoznačne musím povedať, že bežný občan, ktorý vidí to, čo sa deje v telke, nemá zaťaženosť legislatívou a chce mať nižšie ceny za energie, má dnes možnosť, ak nevspadne do tejto energopomoci, nedojde mu nejaké vyúčtovanie, že je súčasťou, má možnosť prísť na okresný úrad v sídle kraja, alebo predpokladám, že to distribujú aj na ďalšie okresné úrady a bude mať kontaktné miesto, kde môže rozporovať takúto vec. Mňa sa to vďaka Bohu nedotkne, lebo ja nechcem na úkor Slovákov, ktorí sú nižšie príjmoví, mať energopomoc, čiže ľudia, ktorí zarábajú lepšie, či už zo zákona, alebo sú podnikatelia a podobne, tak tí dostávať energopomoc nemôžu z tohto princípu. Pri 90% naplnení alebo princípe je jednoznačne na maximum naplnená kapacita aj ľudí, ktorí sú ohrozenými skupinami. Či sú to osamelé matky s deťmi, či sú to seniori, ľudia, ktorí možno trošku viacej zarábajú, ale stále im možno žijú v krajských mestách a stále nemajú tých peňazí toľko ako ten, kto možno žije v regióne a nezarába až toľko. Sú to naozaj rôzne povahy, ktoré sa snažila vláda, poviem to takto, vyštrngať, aby spadlo do toho maximum ľudí, ktorí môžu byť ohrození. Čiže adresnosť je zabezpečená, na druhej strane Európska komisia musela garantovať pri 18. balíku našej vláde a ministerka hospodárstva premiérovi, že budú tam vykryté, poviem to takto, eurofondy
ale nie priamo na dotáciu na energopomoc, ale bude presunutá časť tak, aby sme mohli uvoľniť zo štátneho rozpočtu a ten výdavok sa nám z eurofondov dopočíta. Čiže tých 400 miliónov nie je ohrozených teda, lebo Európska komisia dala jasné stanovisko, že nemôžu byť použité eurofondy na sanovanie takejto energopomoci, ale teda len to vykryjete teda, že presuniete tie peniaze zo šuflíka do šuflíka. Toto je číselná operácia, poviem to takto, s neutrálnym dopadom na štátny rozpočet, tak aby niektoré výdavky, ktoré sa dajú financovať dnes z eurofondov, mohli byť financované z eurofondov a pôvodne na nich bol alokovaný štátny rozpočet. Takže pre bežného Slováka, pre kohokoľvek, kto dane platí, je to správa nulový dopad na štátny rozpočet, ale tak, aby bola adresnosť, na druhej strane, aby neboli drahšie energie. Energetická bezpečnosť je pre Slovensko absolútne kľúčová. Energetická odkázanosť je taktiež vec, ktorá nemôžeme sa spoliehať na to, že jednu závislosť vymeníme za druhú. Rusko vypneme, Ameriku zapneme alebo akúkoľvek inú mocnosť. Toto sú naozaj veci, ktoré podliehajú mnohým modelom diverzifikácie. My sa nemôžeme spoliehať už len na jeden zdroj. Myslím si, že toto je vybalansované. Na druhej strane musíme sa pozrieť aj na to, Slovensko je modelovo postavené na energiách z východu. Slovensko má jednoznačne apetít v priemysle na energie z východu nielen kvôli cene, ale aj kvôli bezpečnosti dodávok. Bohužiaľ, teraz to tak nie je a ja verím, že za pár mesiacov sa naozaj podarí priniesť také výsledky na medzinárodnej úrovni, že Slovensku môžu byť obnovené tieto dodávky do nejakej miery a spamätá sa možno aj tá Európa, ktorá dnes kričí iba jedným buchaním do stola a hlasom proti všetkému, čo je z východu. Tak dovolte na záver sa úplne vrátim ale späť k ľuďom, ako to bude vyzerať v praxi, teda tá energopomoc, pretože stretávam sa s takýmito otázkami, či ľudia majú niečo vybavovať, spomínajú sa energošeky a podobne. Hovorím, je v tom zatiaľ nie veľký poriadok a v podstate máme už druhú polovicu novembra, už len mesiac do roku 2026. Ako to bude teda v praxi? Minulý rok boli ceny stanovené 13. decembra z úrovne URSO a až po stanovení cien, čo tento rok bude skôr, ako mám informáciu z úrovne ministerstva, bude môcť vláda predložiť takzvané skonto alebo discount na tieto ceny pre domácnosti, ktoré sú v energopomoci zahrnuté. Doteraz prebiehala analýza domácnosti na základe ich príjmov, výdavkov, spotrieb a podobne, aby vedeli, že s kým, ako keby s tým klientom štát operuje a komu má doručiť túto energopomoc. Ľudia na faktúre budú mať jasnú informáciu, koľko ušetrili alebo koľko im štát dofinancoval ich energetické nároky. A na druhej strane tí, ktorí sú cez teplárne a cez ostatné centralizované zdroje tepla, tak budú mať na to pravdepodobne energošek, ktorý pôjde ľuďom domov ako kompenzácia, pretože toto sú veci, ktoré majú technické parametre a technické problémy, aby sa všetky bytové družstva a tepelné hospodárstva do tohto zahrnuli. Poslanec Národnej rady a krajský predseda Hlasu v Košiciach, pán Igor Šimko, ďakujem, že ste prišli do Plus jednotky. Ďakujem za rozhovor. Za pozvanie a všetkým divákom prajem pekný deň a dobrú chuť k obedu. Dovidenia. Dovidenia.